Viete, čo majú tieto stavby spoločné? Sú nominované na Cezar 2026, najvýznamnejšiu architektonickú súťaž na Slovensku. Zisťujeme, čo sa páči vám. Asi tá druhá, takými čistými nejakými líniami, je to svetlé, také vzdušné, takže asi tá. Tá tretia by som povedal, pre ktorou stojíme. Ja si myslím, že obe. Určite obe, možno ten materiál mi ešte tak viacej trošku evokuje teda tú dôležitosť. Podľa mňa v dnešnej dobe už je dôležitý tvar, dizajn, pretože dnešná doba ponúka veľa materiálov, ktoré vedia nahradiť tie tradičné materiály. Čiže podľa môjho názoru v dnešnej dobe sa ľudia orientujú skôr za dizajnom. Každá výnimočná stavba začína dobrým návrhom. Aby však obstála v čase, potrebuje kvalitné materiály a pevné základy. Sme strategickým partnerom Cezar 2026.